aj tak v škole. Koľko toho? Ale tu sa bude žiaci, áno. Čo chceš, rozhovor? Unikátny som bol. Máš sa tam návoleba, že by si zahral. Ako chutí prehra? Myslím, že sme podali slabší výkon, ale Plavec to je lepšie. To aby. Aby ťa na budúce zobrali do reprezentácie. Snažím sa. Aj tak sa to nesaplatí. No, takže dneska nehrali sme zle, tie prihrávky mohli byť síce trošku lepšie, ale na konci tie koncovky Romana Adamika, to vidieť to kvalita toho mužstva. Vieme, že mali kvalitnú hráčku Lenu Kalužakovú. Tej dneska síce nešlo, asi zjedla veľa hamburgerov, ale išlo to. Som spokojný, som hrdý na môj tím. Mohli by ste urobiť ešte záber a bude to spokojné. A dve! Ešte mám budeš natáčať? Ja, keď chodil dve nové, dávaš šate. Ešte točím, už si môžem prdnúť. Sego, ty som nehrajúci kapitán. Si v poli, ale hráš koľko, chápeš, to je. Som kľúčový hráč, nosím kľúče. Nehrajúci kapitán, ale okej. Som nahádzaný.